Dámy a páni, a prichádzajú moji druhí hostia, Spievankovo! Spievankovo alebo Mária Podhradská a Richard Čanaky však. Dobrý večer. Kto by ste ich nepoznali? Lebo to sa vraj stáva, som počul, že vy, keď ste teda v civile, napriek tomu, že ste ohromne populárni, že vás ľudia, a hlavne teda asi deti, vlastne nespoznávajú. Deti nie. Mňa áno. Áno? Ja to mám ľahšie. Áno? No, mňa. Lebo ja mám tie copy a srdiečko. Copy a srdiečko a nakreslená. No, nás poznávajú hlavne tí rodičia. Áno. Ale stáva sa, vždy sa stane, že mamička povie dieťaťu, pozri, tam je spievanka. Spievanka, to ako vy. To sa... Áno. A dieťatko sa takto začne pozerať za mňa a hľada spievanku. Tak ja som potom dlho si hľadala, že čo teda tomu dieťatku povedať, aby sme nesklamali aj mamičku, jasne, alebo nejak neznížili jej autoritu. Ja a zároveň... som spievanka! A zároveň nezobrali ten svet tej fantázie tomu dieťatku, ano. Tak ja som si tak našla takú scénku, prepnem do spievanky hneď, čupnem si a hneď začnem hovoriť, ja som spievanka, ale som tu tajne, som tu na takej výprave, vieš, bez zahrajka. Lebo vždycky sa spýta, kde máš zahrajka. Áno. Vieš, on zostal spínkať v spievankové. Ja som tu, požičali mi šaty, nemám teraz tie copy. Áno. No. A dieťatko len kúka. Neverí vlastným očiam. Ale počuje, áno. No. No, potom sa odfotíme a je to OK. A je to OK, no. Musím povedať teda, že veľmi populárny, vypredané sály po celom Slovensku, stále. Ja som sa dočítal, že najpredávanejší audionosič. Úplne zo všetkých interpretov, napríklad. Tak, za nejaký rok sme to získali. Za niekoľko rokov. Čo? Ešte. Viac ako Rytmus? Jaj. Viac, čo? Tak to sa písalo, hej, no. To som čítal, no. Ja mám bol aj Rytmus na tom odovzdávaní? Bol. A čo povedal? Keď skončil druhý za vami. Nestretli sme sa, nie? No, nie. No ale potom ten detský divák z tých koncertov, určite máte nejaké zážitky, nejaké trápasy alebo niečo. Ja keď si pamätám, keď som hral v divadle nejakú rozprávku, ten detský divák, to je vždycky, že neviete, či dohráte to predstavenie. To dohráme. Ale ako, no. Dohrali sme vždy, ale ako, to je... Ale raz sme museli prerušiť hru, pretože naozaj v sredi sa nám stalo počas koncertu, teda všeličo už sa stalo. No, počkaj, to som zvedavá. Hrám na gitare Rafaelu Stonošku, áno, príde dieťa s kamenným výrazom, stále mi hľadiac do očí, príde ku mne, takto sa pozera na mňa, chytí mi kolík od gitary a začne ho otáčať. Ale úplne, že... Nie, že väčšinou deti akože brnkajú, búchajú do gitary, ale ona prišla, pozera sa mi do očí. Začala ladiť. Otáč, ale totálne dole, proste úplne. Začala tak, že normálne koncert musel zastať. Ja som sa rýchlo doladil a pokračovali sme. No. A čo ste s ním urobili, s tým dieťaťom? To všeličo vás napadne, ale... Potom sú aj vlastné deti, samozrejme. Vy máte tri, myslím, aj vy? A ja mám tri. Po tri máme, hej, každý. No a vlastné teda deti, k tomu sa chcem dostať, no tak ale vôbec, akože tak rozčulia vás niekedy, nie pre Boha. Jasné. No tak potom, ako to riešite? Ako to riešime? No tak teraz je to už tak inak to riešime, lebo už majú, už sú puberťaci. Aha. Ja utekám. Preč? No, nie, ja utekám. Ja aj ty utekáš. No. Ja normálne začnem, väčšinou sa stane, že raz za taký, každý tretí koncert je tam jeden taký postrach Denis. Počkaj, ty hovoríš o koncerte? Áno. Príde dieťa, ktoré začne byť veľce aktívne, ale až tak, že mi to prekáža. Stále je to tak, postav sa aj ukážem. Stále, každý koncert je tam dieťa, ktoré... Spievanka! Počas toho. Spievanka! Hraj, že hraj, spievaj. Spievanka! On spieva normálne. Ale ty hraš teraz spievanku, ja to dieťa. Spievanka! Ja ti chcem niečo povedať! A stále, ale ja sa mu nemôžem chuďatku vtedy venovať, pretože ja práve niečo ukazujem s tými deťmi, práve niečo spievame. A pri tom dirigovaní, kebyže náhodou, že... To sa deje. To sa jemu deje, omylom, ale... To sa omylom inak deje. Nebude to viacej robiť, chrapuň malý.
To je, ale nie, ale naozaj ja. No, s gitarou už štedrý pohľad. Ale gitarou, hej? Ja. No, tak prečo len, vidíš. Ale toto sa stáva úplne omylom a nepozorom. Oh, ja som zhodila dieťatko s chvostom, takto, s dveveričím s chvostom. S chvostom, čo? No. Už sa k tomu dostávame. Inak s tou gitarou teraz vážne, ak to hovoríme, áno. Veľakrát to tak zadunelo a ja len zrazu vidím nejaké dieťa, že stojí a rozdycháva. Hovorím si, že za normálnych bežných okolností by spustilo rev a ono len pozerá na mňa a tie protichodné emócie, že zahrajko a... Zahrajko, prečo si mi pridobal tou gitarou? No? No ale... No áno. Môžeme našťastie utiecť. Dá sa. Áno. Dá sa, na potom pódiu sa dá veľa behať. My pred nimi utekáme. Utekáte. Keď mi tak, no. Tak hneď utečenia na jednu stranu. Jasné, áno. Jasné. Ale inak no. V podstate sú zlaté. Áno. Oni sú zlaté. Potom sa dozviete nakoniec, že čo mi chcel povedať. Že tak čo no. Si mi chcel môj povedať? Povedať? Čo si mi? Ja som nakresil Spidermana. No. Tak zlaté. To sa oplatí prerušiť koncert kvôli tomu. No ale ja som sa pýtal na tie vaše teda, že... Naše deti, no. Jak to zvládať, no, lebo toto, že prísť ako z tých koncertov, to no. Z deti doma s nimi... Ty sa stále pýtal, sme si, týkame si? No môžeme si potýkať. Ahoj, ja som Peter. Spievanka, no, daj si. Tým, toto je moje? No áno. Dobre, teším ma, ja som Mária. Ahoj Mária, ja som Peter. Zahrajko. Ahoj. Richard, Ríšok, servus, čau, ahoj, no, na zdravie. No, takže no. Si sa pýtal, že čo ako to s tými deťmi, už tretíkrát si sa pýtal a my sme ti furt neodpovedali. Pol hodiny sa to už pýtam. Takže, ale môžeme kašľať na to. Je to ťažké, s puberťakmi je to ťažké, ale jedna kamarátka mi povedala, buď si tú pubertu oblúbiš, alebo stále budete bojovať. Takže my sa snažíme tú pubertu stále si oblúbiť napriek tomu, že trikrát už chcel odísť môj syn z domu. Si zbalil kufor, som ho naháňala po Lamači, lebo však je ty bývaš v Lamači. No, a som ho naháňala, išiel hore na Rozálku, potom do Orle, v Rančovičovou a som ho presvedčala, že to, ja už ani neviem, kvôli čomu odišiel. A to ste boli vy, áno, neviem. Ale vrátil sa. No nie je to ľahké. No nie, tak, nie, videl som to. No, no nie, ale... ja som sa ale skorej pýtal na to, a už to uzavrieme túto tému, že doma deti, pódium deti, pesničky deti, DVDčka deti. Či nám to neleze na nervy? Či vám to neleze na nervy? A asi áno, trošku, veď to by bolo prirodzené, to je. Ale že čo teda robíte iné, keď prídete domov? Horor si pustíte? Alebo, no asi nie sám doma. Alebo Majka z Gurunu, alebo ja neviem čo, hej. Nie. Napríklad, čím sa venujem? Ja viem, že ty kulturistika. Mm-hmm. Pozor. Tak hovorí, ja sa napijem. No, tak pre mňa je to šport. No? A mám rád šport a jedlo a jazdu autom. To je taký môj relax. To je oproti tým deťom. Psa. No. Psa. Ale kulturista, to ma zaujalo. Zahrajka, chcete vidieť, ako vyzerá zahrajko kulturista? Áno! Už iba Balúchová tu chýba. Zahrajko, pozor, a toto je také mladší, nie? Toto je mladší. No, a toto je ale súčasná fotka pred súťažou. Mm-hmm. A má súťaž pripravený? Áno. A výsledok? Pozor! Zahrajko, čo? Rýchlejšie. Tomu rozumiem. Deti hnusné. Rozumieš tej posilovni? Nie. Výhoda veľká. Veľká výhoda je, že my vlastne máme vlastnú aparatúru, ťažké bedne, takže to mi vlastne ešte umožňuje... Ešte to vláčiš vlastne. Vláčim to. No dobre, ale povedzme nejaké tie výsledky, to je na akej úrovni? To vyzerá, že to sú nejaké aj majstrovstvá veľké. Tam som bol majster Slovenska. Majster Slovenska v kulturistike? Mm-hmm. Tak toto... To je Zahrajko a spievanka, teda ja viem, že o tebe, že ty aj normálne pesničky, teda normálne, akože nie pre deti pesničky spievaš. Áno, že moja psychohygiena, hej. Áno. Behám. Niekedy aj pred deťmi. Áno. Ale že pred mojimi, že ujdem von a idem behať po Lamači. No, videl som to, áno. Potom tancujem. Áno. Čo? Áno. Taký showdance, taký muzikálový tanec, to je také moje srdcová záležitosť. Teda. Spievam si moje pesničky. Áno, aj skladáš. Háčkujem. Pritom?
Nejako... Nie. Všade. Všade. Dobre, ale mňa tie pesničky zaujímajú, lebo na konci relácie nám tu Mária zaspieva. Čiže to sú normálne pre dospelých pesničky. Ty si skladáš sama aj text, aj hudbu, či? Áno, my sme vlastne, no túto pesničku, ktorú budem spievať, zhodou okolností som nezložila. Nevadí, už len na záver možno, že nejaké CDčko nové sa chystá? DVDčko. Aj CDčko, vlastne. Aj CDčko nám teraz vyjde na jeseň a DVDčko chystáme. Kedy to tak? Teraz pred Vianocami kúsok 3 týždne, o mesiac vyjde CDčko a... To by sme mohli venovať našim fanúšikom, čo poviete? Venovať CDčko. Keď to vyjde, dobre? Ako venovať všetkým? Nie všetkým, bože. Jedno. Ja aj chápem. 250 000 máte náklad. Nie, to zase nie. Jedno môžeme venovať. My to vždy robíme, že keď to ešte tu nie je, tak ale môžem to slúbiť, dobre? Čiže keď teraz napíšete, milí fanúšikovia naši, na Facebook v tejto chvíli, tak po relácii vylosujeme ako vždy jedného, kto získa, keď vyjde odspievanková CDčko aj DVDčko. Dobre? Dobre hovorím. Jedno. Dobre. Po jednom. Len to DVDčko vyjde až o rok. Ale my tak môžeme CDčko dať len... to druhé DVDčko, ktoré ešte má, ktoré je to. Dobre, takže predročné. Dostanete staré DVDčko. Jedno staré DVDčko. A môžu byť aj dve. Jedno, a jedno nové CDčko. Dobre? No, tak. Držíme palce, nech je také isté úspešné DVDčko a CDčko ako tie doteraz. To znamená, že veľmi úspešné. No, a čo s vami ešte by sme urobili? Ja mám taký nápad. Inak ja tu mám tieto vlastne od vás, že aby vás spoznali deti na obrazovke. Toto je ono, deti, nie? Deti, hádam, spia. Čo? Toto je v repríze. Aj v repríze. To je no, dobré. Viem ti to dať. Tak čo si dáme? Tak dajte si niečo. Nech to je ja koho? Si dám žabu. Ja si ty dám. Si daj žabu. Ty máš čo to? To si daj ty. To si mám dať ja? Mhm, to je Mackolacko. Mackolacko. Ale aj podbradník má Mackolacko. A to dáme aj, to je kto? To je opica Ivica. To budeš ty, opica Ivica? Dobre. To je kto? Zajko Kajko. Zajko, junior, ty si daj Zajka. Ale ešte podbradník si daj. Komu? Tebe. Nie? Ten Macko nosí podbradník? Áno. Lebo on to musí byť riadny dement. No, a... Mohli by sme, čo? Ale naopak to máš ty, však, bože. Však tu máš zajaca. Ale medveďovi je podbradník. Ale tento je on, to je z východu zajac, to je on. Či vypil šebe? No, a teraz bude, aby sa mohol lucírať, no. Ta nie?